Moje meno je Julka, mám 18 rokov a som členkou mládežníckeho parlamentu mesta Trnava. Mojím najobľúbenejším zážitkom s mládežníckym parlamentom je team building, na ktorom sme spoločne pozerali majstrovstvá sveta v hokeji. Vďaka mládežníckemu parlamentu som sa naučila, že základom úspechu je komunikácia. A základom komunikácie je vedieť sformulovať a prijímať spätnú väzbu. Jednou z vecí, ktorú by som chcela zmeniť, je prístup k mladým ľuďom. Či už prístup starších k mladým, alebo mladých k mladým, verím, že všetci si zaslúžime rovnaký rešpekt. Myslím si, že mladí ľudia dokážu všetko, čo si myslia. Len musia chcieť.